Valentínka mala múdru hlavičku, no teraz sa v nej odohrával obrovský zmätok. Sama predsa ešte nikdy necestovala a tak nevedela, kam má ísť. Jej zvedavé oči pozorne sledovali vlakovú stanicu. Ľudia prichádzali cez obrovské hnedé dvere. Potom prišli k záhadnému okienku, za ktorým sedela teta. Po chvíli im podala ešte záhadnejší lístok a pred okienkom sa postavil ďalší človek. Stáli za sebou, ako keď sa deti s pani učiteľkou hrajú na hada. Valentínka sa nakoniec rozhodla, že aj ona sa vydá k okienku. Do Tatier, zvolala presvedčivo. Ale, mladá dáma, kde si nechala čarovné slovíčka? Povedala Valentínke teta za okienkom. Čarovné slovíčka? Ale veď ja nie som čarodejnica, zamyslela sa. Samozrejme, že nie si, ale slova ďakujem a prosím pomôžu používať všetci a majú čarovnú silu. Nemusíš byť ani čarodejnicou, odpovedala teta za okienkom. Valentínka hneď pochopila, čo ju ocko s mamou učili. Keď niečo chcem, musím poprosiť. A nezabudnúť poďakovať. Preto to skúsila ešte raz. Dobrý deň, teta. Prosím si lístok do Vysokých Tatier. Ó, aká slušná mladá dáma. Nech sa páči, tu je tvoj lístok. Prajem ti šťastnú cestu. Zvolala teta s úsmevom na perách. Ďakujem a dovidenia, odpovedala Valentínka spokojne a už aj si vykračovala na nástupište. Ale ako budem vedieť, kedy príde vlak? Hodiny neovládam dobre. Možno by som mala vyskúšať silu čarovných slovíčok. Pomyslela si Valentínka. A tak sa vybrala za pánom policajtom, ktorý stál nedaleko. Dobrý deň, pán policajt, pomôžete mi prosím? Spýtala sa. Ahoj, dievčatko, ako ti pomôžem? Nepoznám hodiny a tak neviem, kedy pôjde vlak do Vysokých Tatier. Poviete mi prosím? Samozrejme, vlak odchádza o 10 minút. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Rozlúčila sa Valentínka. Fíha, tie čarovné slová majú naozaj zázračnú silu.